V týchto dňoch prebiehajú na uliciach a už nielen Bratislavy, ale mnohých slovenských miest tzv. Gorilie demonštrácie. Bol som sa tam pozrieť a naozaj ľudia kladú otázky, na ktoré majú právo. Medzi nimi ale a establishmentom, politickými predstaviteľmi, akoby existoval múr. Spolu s pánom novinárom Tomom Nicholsonom sme si povedali, že navštívime riaditeľku slovenskej televízie a požiadame ju, aby otvorila slovenskú televíziu dialogu, aby sa neodohrával hádzaním čohosi na ulici, ale kladením argumentov tam, kde to v demokratickej spoločnosti je na mieste, a takým miestom je napríklad verejnoprávne médium. Pani riaditeľka nám dala termín na pravé poludnie, dnešný deň, a ja verím, že u nej nájdeme porozumenie a že ešte skôr, než sa bude eskalovať napätie a nedôvera, než sa hodí prvý kameň a než sa udrie prvý obušok, takže budú môcť ľudia vidieť a porovnať v priamom prenose, bez cenzúry a bez akýchkoľvek okolkov odpovede politických predstaviteľov na otázky, ktoré kladú demonštranti z ulic. Onedlho vstúpime teda donútra a po skončení návštevy vám radi povieme, ako sme dopadli.